Finalista číslo 7, Lipa svätej Juliany. Príbeh Lipy je spojený s udalosťami rokov 1814 až 1816, keď ničivé búrky s krupobytím zničili celú úrodu na Chotári nad dedinou Ordzovany. Udialo sa to 3 roky za sebou, vždy v ten istý deň, 19. júna, keď sa v cirkevnom kalendári slávi sviatok svätej Juliany Falconieri. Tieto udalosti sú zaznamenané aj v archívoch spišskej kapituly. Udalosti inšpirovali miestneho gazdu Martina Kočiša Jurčovského, ktorý dal v roku 1829 na konci Chotára postaviť kaplnku zasvetenú svätej Juliane a v jej blízkosti zasadil lipu. Obyvatelia obce vnímali tieto ničivé udalosti ako napomenutie, aby v tento deň nepracovali a venovali sa modlitbám a rozjímaniu. Túto tradíciu udržiavajú aj súčasní miestni obyvatelia a každoročne sa v tento deň koná v kaplnke pod lipou omša. V dedine po týchto udalostiach tiež vznikla tradícia krstiť dievčatá menom Júlia či Juliana a každý hneď vie, kam má ísť, keď sa povie, stretneme sa pod lipkou.